Útulok v Montane práve prijal túľavú mačku, ktorá bola nájdená v kanalizácii. Srdce mačky bola rozcuchaná, bola nebezpečne chudá a sotva mala dosť energie na to, aby sa sama postavila. Pracovníci útulku vedeli, že bude vyžadovať veľa úsilia, aby mačku vrátili späť do dobrého zdravotného stavu. Po prezretí veterinára sa ukázalo, že mačka je okrem podvýživenia aj tehotná. Pracovníci útulku sa preto obávali, či bude dosilná na pôrod, ale chceli urobiť všetko, aby sa to podarilo. Mačku pomenovali Jenny a všetci jej venovali viac starostlivosti. Po niekoľkých týždňoch si pracovníci všimli, že na Jenny je niečo zvláštne. Tehotná mačka sa sotva dotkla jedla a bola veľmi nepokojná. Boli to signály blížiaceho sa pôrodu. Pôrod konečne prišiel a po dvoch dlhých hodinách mačka porodila 5 rozkošných mačiatok. Všetci v útulku sa tešili z krásnych mačiatok, ale keď vyrástli, pracovníci si všimli, že jedno z mačiatok bolo odlišné od ostatných. Jeho srst vyzerala, ako by mu ju niekto nakulmoval a zanechal za sebou neprerušovaný vzor jednotných kučier. Pracovníci nikdy nič podobné nevideli a hoci bola srst mačky taká krásna a exotická, obávali sa, čo by mohlo byť príčinou jej výzoru. Začali rozmýšľať, či ide o genetickú predispozíciu alebo o nejakú nákazu. Útulok sa neskôr obrátil na pomoc veterinára, no ten pravdepodobne ako ostatní nikdy nič také nevidel. Uistili však, že zdravotný stav mačky je v úplnom poriadku a že tento zvláštny výzor neovplyvní jeho zdravie. Pracovníci boli zvedaví na pôvod mačky a tak sa rozhodli zavolať Jerryho Newmana, aby záhadu vyriešil. Jerry bol obľúbeným miestnym chovateľom perských zvierat. Keď sa Jerry pozrel na mačiatko, povedal, že za celé roky chovu mačiek nič také nevidel. Chovateľ si mačiatko okamžite zamiloval a nakoniec si ho pre seba adoptoval. Jerry dal mačiatku meno Slečna de Pesto. Keď bola Slečna de Pesto dostatočne zrela, Jerry sa rozhodol, že je čas skúsiť mačku rozmnožiť. Chcel zistiť, či svoj výzor prenesie aj na jej mačiatka a či je tento vzhľad geneticky daný. Keď Slečna de Pesto otehotnela, Jerry sa nevedel dočkať, až uvidí novonarodené mačiatka. Po niekoľkých dňoch prišiel deň pôrodu a mačka porodila 6 krásnych mačiatok. Práve vtedy sa stalo niečo šokujúce. Jerry si všimol, že všetkých 6 mačiatok malo nádherné kúčery po svojej matke. Ukázalo sa, že v tomto prípade išlo o prenos vzhľadu mačky z generácie na generáciu. Po pôrode mačiatok bolo potrebné zavolať veterinárovi, aby sa na nich pozrel a skontroloval ich zdravotný stav. Veterinár potvrdil, že sú v úžasnom stave, no nemohol skryť svoje nadšenie z kučeravých mačiek. Jerrymu sa podarilo urobiť niečo skutočne veľkolepé. Bol to začiatok nového a mimoriadneho plemena mačky. Jerry pomenoval plemeno kučeravých mačiek Selkirk Rex. Tieto mačky sa stali na internete okamžite populárne a ich fotografie sa začali čoraz viac objavovať online. Milióny ľudí mohlo spoznať nové plemeno mačky a okamžite si ich zamilovali. Kto by si myslel, že túľava mačka nájdená v kanalizácii bude pôvodom jedného z najfascinujúcejších plemien mačiek na Zemi? Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.